Vítam vás pri tomto videu, ktoré bude o tom, ako sa starať o škrečka a čo všetko vlastne škrečok potrebuje. Je určené hlavne pre tých, ktorí si chcú takéhoto hlodavca, takéhoto domáceho miláčika zaobstarať. Čiže ako úplne prvé si musíme vybrať, akého škrečka chceme. Aký druh chceme. Čiže ja som odchoval už dvoch džungarských škrečkov. Podľa mňa milúčké sú to menšie škrečky a škrečky zlaté sú práve že také väčšie, tak aj podľa veľkosti. V správaní sú v pohode tie škrečky džungarské, ale záleží hlavne od toho, že naozaj od každý škrečok je tiež individuálny a správa sa ináč. A keď nechcete ani zlatého škrečka, ani džungarského, tak ešte existujú roborovské škrečky a rôzne iné druhy škrečkov. Tak poďme teda na to, čo potrebujú. Tak v prvom rade prvou vecou, ktorú potrebuje škrečok, je klietka. Konkrétne táto moja klietka má 45x28 cm. Pre džungarského škrečka naozaj postačujúca veľkosť, ale ak chcete zlatého, tak asi by sa hodila väčšia. No ale podľa mňa celkom dobrá klietka. Potom do klietky ako prvá vec ide podstielka. Teda piliny, ktoré dáte dole. No a do tejto vaničky by sme mali dať piliny, naplniť ich tak do 3/4, naplniť tú vaničku a to je akorát dosť pilín pre toho škrečka. Takto stačí mu naplniť do 3/4 a bude to mať dobré. Čiže nejaké takéto piliny sú určené buď pre škrečky, zajace alebo hlodavce. Skrátka kúpiť takéto piliny je veľmi dôležité, teda aby mal takúto podstielku. No a druhou vecou po klietke a podstielke je potrava. Môžete škrečkovi kúpiť krmivo, ktoré bežne dostupné v wholproduktoch, alebo mu môžete namiešať aj vlastné, ako napríklad aj toto, ktoré je namiešané z krmiva pre vtáky, andulky konkrétne, potom sú tam ešte ovsené vločky a slnečnicové semienka, čiže aj doma si ich môžete pripraviť, ale dneska sa už krmiva predávajú. No, potom škrečkovi treba zaobstarať nejakú misku, do ktorej mu budete to krmivo sypať. Každému škrečkovi dávame toľko, koľko potrebuje, koľko zje, to si musíme odpozorovať. No a doplnky stravy má napríklad takúto soľ, ktorú líže. Môžete takto zavesiť do klietky a jednoducho líže tú soľ. Ďalej, minerálny kameň, ten je tak viac menej potrebný, pretože tam si obrusuje tie zúbky a získava z toho vlastne tie minerály. Ale aj takéto paličky môžeme použiť, ktorých zbavíme kôry alebo na nich necháme kôru. Z ovocných stromov iba môžeme používať, pretože z ihličnatých stromov sú takéto paličky jedovaté, čiže tieto paličky vlastne slúžia na skoro to isté, čo ten minerálny kameň, lebo on si jednoducho potrebuje tie svoje hlodáky obrusovať. No, a potom tu je tyčinka zo semienok, ktorá slúži ako doplnok stravy, z ktorej tiež môže vlastne čerpať nejaké tie živiny, ale potrebuje k tomu aj teda krmivo v miske. No a napájačka, toto je tzv. Napájačka, teda na vodu, do ktorej dávame nášmu hlodavcovi dáme vodu a on z toho vie piť, čiže toto je zariadenie na pitie pre škrečka. Škrečok potrebuje aj nejakú zábavu, čiže prvá vec, ktorá je najdôležitejšia, je domček pre škrečka. Potrebuje nejaký domček, najlepšie asi drevený domček, taký troška väčší, aby v ňom mohol mať aj svoje súkromie, aby si tam mohol zahrabávať potravu, aby tam mohol spinkať, robiť si tam to, čo potrebuje. Čiže odporúčam taký väčší drevený domček, taký poriadny domček pre neho. No a potom už rôzne doplnky zábavy, ako napríklad aj doporučujem ruličku z záchodového papiera, ktorá je bežne dostupná, on cez ňu prelieza, aj ju hryzie, čiže pre ňoho je takáto rulička dosť vhodná a veľmi dobre sa s ňou vie zabaviť. Je to prakticky zadarmo, čiže je to fakt výhodné.
No alebo napríklad môžeme kúpiť rôzne takéto domčeky, napríklad tento je v tvare syra, kde škrečok prelieza v tomto domčeku a zabáva sa, hrá sa v ňom. No čiže takéto rôzne veci. A samozrejme najznámejšou vecou je kolotoč pre škrečka. Takýto kolotoč môže byť plastový, kovový, hoci aký je len dostupný. Dneska už väčšinou plastový býva. No tento sa dá zavesiť na klietku, ale sú aj kolotoče, ktoré sú na stojane a vlastne takto v nich škrečok behá. Pre ňo je to naozaj veľmi dobré, ten kolotoč fakt. Kolotoč, domček a to krmivo sú úplne základná výbava pre neho, čo mu treba do klietky a potom mu už môžete doplniť takýmito zábavkami alebo aj minerálnym kameňom, doplnkami stravy. No a samozrejme napájačku potrebujeme tiež. Čo sa týka takého života škrečka, tak škrečok žije tak 2 až 4 roky. Naozaj v vlastnej skúsenosti viem, že medzi tými 2 a 3 rokmi života ten škrečík zomrie. Že z tie 3 roky väčšinou sa nedožije. No ale 2 až 3, skrátka nejako medzi tým. No a ako sa starať o škrečka, keď si ho prinesiete? Tak samozrejme musíte mať prichystanú klietku. No a keď váš škrečok spí v domčeku, alebo prípadne je v klietke, tak mu len pomaly dajte mu tam ruku do tej klietky, prihovorte sa mu menom, zvykajte ho aj na meno, pomaličky mu tam iba dajte ruku, na to dajte potravu a pomaličky ho môžete aj tak trošička hladkať, ale veľmi jemne, aby sa nezlakol, veľmi opatrne ho zvykať na to, že tá ruka je dobrá, tá ruka mu nosí potravu, aby si on takto v tej svojej škrečej hlave si to zosumarizoval, aby skrátka vedel, že tá ruka je dobrá, že tá ruka mu dáva potravu. No a takýmito pomalými krokmi ho prv budete môcť pohľadkať, potom ho budete môcť zdvihnúť, no a potom sa s ním budete môcť hrať a maznať, ako už so škrečkom, na ktorého si zvyknete. Ale dôležité je metóda pomalých pokrokov, pomalých takýchto zvykaní, pretože ak to urobíte rýchlo, tak ten škrečok vám nebude mať dobrý vzťah, bude vás hrísť a nebude vás mať rád. Trvá naozaj pomaly, nech to trvá aj 2 alebo týždeň a väčšinou to aj takto nejako trvá. On skrátka musí na vás pomaly zvyknúť. Tak dúfam, že vám toto video pomohlo. No a môžete sa pozrieť aj na môj kanál Milujem všetky zvieratka, na ktorom sú rôzne videá s zvieratkami, keď sa chcete zabaviť alebo si dať dopriať dobrú náladu. Otázky ohľadom tohto chovu mi môžete písať do komentárov, ak nejaké budete mať. Rád vám zodpoviem a vám poradím s týmto chovom. Tak ďakujem vám za zhliadnutie a ešte raz dúfam, že vám video pomohlo.